Čaute, to som Melodus Games a vítam vás u ďalšieho videa. Názvu si všimnete, že Team Fortress ako stiahnuť. Pôjdete na túto stránku, máte tu nejaké hry, dáte nainštalovať Steam, nainštalujete ho, hovadí tam odklikáte. Ja si ho zapnem. A sem si dáte Team. A už tu máte Team Fortress 2. Zase máte videa k tej hre. A sem dáte play game toto sem a dáte next, install hovadiny ďalšie. A máte to stiahnuté a napäť. Toto video by to bolo všetko, normálne si to spustíte a hrajte a čau.